Myslela si, že jej volá lekár a tak vložila na neznámy účet 5000 eur. Ako aj v iných podobných prípadoch, aj v tomto išlo o podvod, na ktorý doplatila 82-ročná dôchodkynia zo Zlatých Moraviec. Dôchodkyňu v telefonickom rozhovore oklamala neznáma dvojica, ktorá vystupovala ako zdravotná sestra a lekár. Oznámili jej, že jej vnúk spôsobil nehodu, pri ktorej bolo zranené dieťa a jeho rodina teraz žiada 5000 eur, inak to oznámia polícii. Orgány činné v trestnom konaní ale upozorňujú občanov, že pokiaľ lekár zistí, že zranenia jeho pacienta vznikli napríklad pri dopravnej nehode, je povinný vec oznámiť polícii. To znamená, že ani lekár, ani Iný zdravotný personál vás s podobnou žiadosťou osloviť nemôže. V tomto prípade už bolo začaté trestné stíhanie za zločin podvodu.